Novelizácia všeobecne záväzného nariadenia, ktorú pripravuje mesto Prešov, sa bude týkať prenájmu ľadovej plochy. Doterajšie tzv. Ľadohodiny sa ku klubom dostávali cez mestskú správcovskú spoločnosť. Návrh novelizácie smeruje k priamým prevodom na ich účty. Financie budú účelovo viazané a kluby ich budú mestu mesačne zúčtovávať. Vedúci odboru školstva, kultúry a cestovného ruchu Jozef Muránsky, ktorý novelizáciu VZN predkladá, sa pre stránku www.prešov.sk vyjadril, že nariadenie má väčšiu právnu silu ako doposiaľ používaná smernica a navyše vyjadruje aj vôľu zastupiteľstva. Nový návrh zachováva doterajšie rozdelenie dotácie na ľadohodiny, takže aj po novom bude 76% finančných prostriedkov smerovať pre mládežnícky hokej, ženský hokejový klub a univerzitný hokejový klub, 16% pre krasokorčuliarske športové kluby a 8% pre rýchlokorčuliarske športové kluby. V prípade, že v športovom odvetví pôsobí niekoľko klubov, dotácia sa im rozdelí pomerným spôsobom. O dotáciu na prenájom ľadovej plochy pritom budú môcť požiadať tak ako doposiaľ iba kluby, ktoré pôsobia na území mesta Prešov. Prenajatá ľadová plocha tiež bude musieť byť len na území mesta Prešov. Podmienkou pridelenia dotácie bude aj to, aby noví žiadatelia fungovali aspoň 3 roky. Návrhom VZN sa bude zaoberať príslušná komisia a následne po verejnom pripomienkovaní mestské zastupiteľstvo.